Dnes vám ukážeme jednoizbový byt v bratislavskej Karlovej Vsi. Jednoizbové byty sú veľmi žiadané artiklom, pretože sú veľmi vhodné ako štartovacie bývanie alebo ako investícia na ďalší prenájom. Byt má skoro 32 metrov, prislúcha k nemu pivnica na prizemí bytového domu. Byt je v pôvodnom stave, takže si ho môžete prerobiť podľa svojich predstav.